Ahojte všetci. Ale, herci naši. Čo ste sklamaní, že vás prepustili? Aspoň môžete ísť do Kauflandu a môžete vykladať tovar, aby ste vedeli, že obyčajní ľudia, koľko musia dreť, aby zarobili. A poviem vám ešte ďalšiu vec. Karma je zdarma. Lebo to, čo ste vy vystrájali počas očkovania, to nebolo normálne. Že ste využili vašu sledovanosť a robili ste reklamu na očkovanie. Že ste podporovali Ukrajinu. Že ste ľudí nahovárali na to, aby sa skladali na skorumpovanú Ukrajinu a nie aby ste pomáhali na Slovensku chorým deťom alebo Slovákom, ale pomáhali ste najskorumpovanejšiemu štátu a tam ste poslali peniaze. Tak vám treba. Karma je zdarma. KDH. Majerský. A čo sa deje? Nerád pijem, ale strašne mi to ide. Nejak je ticho. Denníčky. Naď. Šimečka. Gröling. Prečo nestojíte na námestiach? Odstúpiť, odvolať. No čo je? Aha, nevyhovuje vám to. Nehraje vám to nejak do kariet, že? Priatelia moji, budúci rok sa vidíme. A určite spravíme všetko preto, aby sme sa tu na Slovensku mali dobre. Pekno Silvestra vám prajem. Čaute.